Predstavujem vám Veltlínske zelené ročník 2023 z produktovej rady Premium polosuché. Hrozno pochádza z Modry, z vinice s názvom Trávniky. Prečo je tento Veltlín, keď väčšina našich Veltlínov býva suchých, polosuchý? Hlavne kvôli tomu, že to bola naozaj veľmi prezretá surovina. Cukornatosť hrozná pri zbere bola vyše 23 a pritom ostala veľmi zachovaná pekná kyselinka, tak sme si povedali, že ten zbytkový cukor jemný tam práve v tej kombinácii bude veľmi fajn, čo sa aj podarilo. Vo vôni a v chuti naozaj na prvú okamžite cítite všetky vnemy, ktoré má správny Veltlín mať. Je tam krásne cítiť klinčeky, je tam také ako keby tie jánske orechy, ďalej orechová šupka ešte z dobre nevyzrelých orechov z tej dužiny zvnútra a je v dochuti mandle a taký žltý melón. Zreci potenciál takisto minimálne 2-5 rokov, ten cukor ho trošku podrží v kombinácii s tou kyselinou. Tu je cítiť naozaj veľmi aj tá plnosť, vyzretosť, také tie medové tóny, také tie hrozienka.